Prvé detské múzeum na Slovensku je trošku rarita v celom našom regióne. Keď zoberieme krajiny okolité, susediace, keď si zoberieme Maďarsko, Poľsko, Rusko, snažili sme sa hľadať niečo podobné, ale nenašli sme. Takže považujeme sa to taký unikát v tejto časti sveta. Takže sme sa boli učiť v zahraničí, trošku vzdialenejšom, ako je Paríž, Nemecko, Rakúsko a tak ďalej. Odtiaľ sme zobrali ten hlavný námet. Hlavný námet je robiť interaktívne výstavy. To znamená priblížiť múzeum deťom, naučiť deti chodiť do múzea, pretože predpokladáme, že keď priblížime múzeum deťom v najranejšom veku, stanú sa z nich návštevníci samozrejme v dospelosti. Na to, aby deti chceli chodiť do múzea, musí byť zábavné, musí to byť hravé, nesmú to byť klasické kamenné budovy, ktoré deti nelákajú. Preto naše múzeum je farebné, preto je plné hračiek. Toto sú doplnkové záležitosti do detského kutika, ktoré si deti môžu kedykoľvek povyťahovať, zobrať so sebou do kutika. Je to stavebnica, taká nie je úplne tak klasické Lego, ale je to proste iný systém upínania, je to všetko také trošku iné. Toto sú botičky, kde sa deti učia zaväzovať šnúrky. Sú to rôzne zvukové, stavebnicové a také hračky zase, aby sa deti učili objavovať svet. Preto je tých za Slovensku na to čo najmenej a čo najviac je tých, ktorých sa deti môžu dotýkať, s ktorými sa môžu hrať a zisťovať, ako veci fungovali kedysi, ako možno fungovali v budúcnosti a ako fungujú veci, s ktorými sa bežne v živote nemajú šancu stretnúť. Systémom zdvojených stien tam vlastne dávame originálne zbierkové predmety z archeologického múzea, ktoré si deti môžu porovnať s kópiami, ktoré budú inštalované priamo tuto na tej kvázi stredovekej peci. Potom máme jednu časť, ktorá je venovaná zásobovaniu stredoveku a rôznym plodinám, koreniam, vôňam, chutiam, možnosti sa dotknúť a podobne. A tretia časť je stolovanie, to bude stôl, ktorého jedna časť tiež bude realizovaná takým spôsobom, ako to vidíte, tá zdvojená stena, kde budú originálne zbierkové predmety práve súvisiace s témou stolovania a deti budú mať možnosť tiež stolovať takým spôsobom, ako budú tie predmety nainštalované za tým sklom. A v akom období sa budeme nachádzať? Táto výstava neponíma stredovek nejako so zameraním na konkrétne roky. Dajme tomu, že sa snaží vytipovať niektoré témy, ktoré súvisia s každodenným životom v stredoveku. Väčšinou teda to priamo súvisí skôr s vrcholným a neskorým stredovekom. Ale snažili sme sa, viete, keď je to výstava pre deti od 3 do 7 rokov, tak nedá sa vôbec nejako špecializovať na nejaké roky. Takže sme sa snažili tak nejako abstrahovať témy, ktoré súvisia s ich každodenným životom. Potom tu je ďalšia vec, to je taký podsvietený stôl, na ktorom si deti budú môcť samé navrhnúť vlastný stredoveký odev. Bude potom ešte jedna veľká truhlica, ktorá bude plná rôznych látok. Toto, čo vidíte, je ako keby rozostávaný model kostola, alebo samozrejme štilizovaný, na ktorom si deti budú môcť vyskúšať rôzne súčasti staviteľstva v stredoveku ako úplne jednoduché mechanické princípy. Napríklad toto budú dve kladky, z ktorých jedna bude zapojená ako keby dvakrát, to budú dve kladky do seba, závažie bude rovnaké váhy, ale jedna sa bude zdvíhať oveľa jednoduchšie. Čiže takéto veľmi jednoduché princípy. Takisto toto bude kostolná väža, na ktorú pomocou takého žeriavu budú deti môcť dať úplne hornú súčasť, ktorá samozrejme bude z mäkkého materiálu, v prípade, že padne, sa nič nestalo. Ale bude to tá časť venovaná takým vyslovene mechanike a princípom, aké veľmi jednoduché používali pri tých veľmi náročných stavbách. Chceme poskytnúť hlavne tu návštevnícky komfort, ktorý nie je ešte taký bežný na Slovensku, v tom, že by to malo byť všetko v dispozícii, čo by rodiny mohli potrebovať počas návštevy, od detských toaliet cez plienočky, detské výživy, detské nápoje, cez to, že si tu môžu oddychnúť v pohodlných kresielkách. Čiže všetko, čo by ľuďom mohlo byť príjemné, keď chcú príjemne a užitočne stráviť voľný čas s tým, že sa niečo naučia.
Takže tu sa dedične usadia spolu s rodičmi, keď pôjde o školské skupiny, tak vlastne budú návšteva je naplánovaná tak, že keď príde trieda, tak vlastne polovica ide do výstavy s lektorom, polovica si niečo vyrobí v dielňach, dedične si posadajú, toto sú skrinky, kde je všetok materiál a budú sa vyrábať podľa toho, aká bude zrovna téma, čo budú chcieť. Múzeum je zamerané na deti do 12 rokov. Predpokladáme, že to bude taká hranica, pretože jednoducho detské záujmy sa už potom menia na také tínedžersko-dospelácké záujmy, ktoré sú už odlišné. Hovoríme, že začíname od 0 rokov, pretože naozaj tento detský kútik je tak bezpečne robený, že aj tie najmenšie detičky, samozrejme pod dohľadom rodičov, sa tu môžu hrať, takže 0 do 12.